Peluška, môžeš už ísť? Poď sa vycíkať. A s kým sa chceš vycíkať? A s kým sa chceš vycíkať? A s kým sa chceš vycíkať? Stella, poď už sem. Čo sa tu zase deje? Ja som kakal a bol plač zrazu. Lebo ma tresla s Kenom do úst a chcela sa so mnou hrať, tak som sa s ňou hrala a jej sa to nepačilo, ako sa hrám, tak ma tresla s Kenom do úst. A potom si vymyslela bachúrku o tom, ako ja som ju udrela do hlavy. No uznáš sám, že to je na hlavu? A teraz tu vyplakáva, že som jej povedala, už ukludníme sa, poď sa obliec, idete s tatom von na ihrisko. A ona kričí, ona sa nechce ísť obliec a vycíkať sama. Stelinka, s kým chceš ísť cíkať? S mamou alebo s tátom? A stále teraz opakuje, ona sa nechce sama vycíkať. Proste Ježiši Kriste. Tieto skoré pubertálne stavy mi lezú na nervy. Steluša. Ja a čo chceš, s kým? Veď tak poď cíkať a zober za ruku toho, koho chceš, aby tam išiel s tebou. Nakoniec sa nám to dieťa podarilo ukludniť, teda mne. Lebo ja viem ako na ňu, keď je takáto nervózna, musím ju pevne objať. To je ináč taká metóda pevného objatia sa to volá. Niekto ju uznáva, niekto je jej odporca. Ja si myslím, že ako kedy, že treba to odhadnúť. Ona keď je naštvaná, tak niekedy ju treba nechať, ale väčšinou pomáha to, keď ju tak pevne objímem. Ale niekedy človek v tom, ako je vo šungu bežných dní, tak ako keby na to pozabudne sa a vedie s tým dieťaťom taký rozkol. A popri tom by stačilo ozaj to objatie. Potom mi to vždy tak ako trochu docvakne a idem za ňou, pevne ju objímem a väčšinou sa tam ukludní a potom už to ide ľahko. No a potom už išla konečne na ten záchod. Dnes máme na obed rybku so zemiakmi, zeleninovú polievku. Ďakujeme Martuške, ktorá nám tu nechala zeleninku. Je trošku hustšia, lebo sa mi do toho vpili tie haluštičky. Musím tam ešte pridať vodu a trošku to prevariť. Ale veľmi sa teším na file. Dáme si to aj s tatarkou. S majonézou? S majonézou. S tatarkou? S tatarkou. Ja mám v tom stále zmetok trochu. Mám taký hlas trošku vykričaný zo včera. Si teším, viete, ja bol to súboj Bratislava versus Slovensko a rešpekt súperovi, ale vyhrali sme. Nič zlom. Ježiš Kriste. No, na zdravie. O čom to vyprávaš? Výborne. Moja mama nám kúpila pre malú čiapky na miletičke za 3,50. Viete čo, nikde nemali čiapky. Všade také, že 8-eurové, 7-eurové hrôzy alebo také, čo jej nesedeli. Takže za to ďakujeme. V Sinsei sme kúpili tieto parádne gumičky, ktoré nám najviac vyhovujú, lebo nemajú tie ukončenia hlúpe. V Pepku nového čierneho Petra. To sme kúpili aj k babe Marte. Nový fotoalbum. Plastelina. Sinsei takéto parádne tričko s princeznami. Pyžamko letné Lady a Trump. Rebrované tričko s dlhým rukávom, tiež Sinsei. Takúto parádnu súpravičku, ale to bude mať asi až na jeseň. Myslím, tiež s princeznami. To bol Sinsei. Šatičky HM-ko, krásne aj s lištičkami a ešte jedny šatičky, to bolo Pepko. To budeme mať na fotenie s našou milou Peťou. Si na rýchlom lietajúcom koberci. A keby ste sa čudovali, že prečo máme takú napuchnutú vrchnú peru, tak prečo, Stelinka? Skákala si na šmiklavke a tak si veľmi skákala, až si sa udrela do železnej rúrky, že? A potom čo sa stalo? Sa napuchla a plakali sme. Ale išli sme to ošetriť do auta, že? A už sme v poriadku. Lebo my vždy musíme robiť niečo. Ja sa musím vypuchnúť.
Zajtra sa musí vypuchnúť, lebo my vždy musíme robiť niečo navyše, že? Čo si ublížime. Čak. Lasička mrkvička, lasinka, počuješ ma? Dobre, mušinka, neplačkaj, lebo budeš mať soplík. Utreli ste to s tátom však? Dobre, neplačkaj, budeš mať z toho soplík. Maminka ti to doma pomojka a ošetrím, dobre? Dobre. Dobre, choďte teraz už na ten nákup a dojdi domov, dobre? Dobre. Lúbkam ťa. Totižto, priatelia, pokračovanie videozáznamu. Už druhýkrát sa zase teraz na spodnej pere sa niečo stalo, hej, ale prečo sa to teraz stalo, povedz. Po tom mostíku a zase si ste tam nejako zapotácala, že? Po jakom mostíku? Veď tam sa jej nikdy v živote nič nestalo. Ty mi znivočíš to dieťa, ty mi znivočíš to dieťa. Ja ťa vypnem. Ja teba vypnem, počkaj. No, čauko, ideme na ten... Už choďte odtiaľ preč, prosím vás. To nedá sa teba pustiť sňoviu, lebo ty mi ju znivočíš. Ešte bez proste máme, že nehneba sa tatínka, že ja za to nemôžem. No, ideš. Ešte aj krivo tlačíš dieťa do výpovede, ktorá nie je pravdivá. Pusinka... Čauko. Počkaj, pusinka, lasička, Steli. Steli. Steli, mama ťa volá. Pusinku, a za chvíľku si doma, dobre? Pusinku posielam. Dávaj si pozor. A teba si podám. Čau. Teba si podám. Čau. Ten chlap mi to dieťa znivočí úplne. Dvakrát v priebehu 20 minút si udrela ústa. Má ich úplne opuchnuté. Vyzerá, ako keby bola napíchaná nejakou proste hmotou, ktorú si dávajú niektoré dámy v týchto časoch dopier. Čo ja neodsudzujem, nech si to proste každý robí ako uzná za vhodné. Mne sa to nepáči, ale samozrejme je to každého vec. Ale teda vyzerá teraz tak. A hovorím mu, ako je možné, že ty vždy, keď ideš s tým dieťaťom von, tak niečo sa aj stane. Vždy. Ani nemusí ísť von. Aj tu doma. Pamätáte si na tú hraču na hlave? Niekedy na jeseň, či kedy to bolo? Proste hrozné.